Spravíme si kapučino na rane, ty sa patrí kapučino piť. Každý poriadny človek. Čaute, to je Michal. Hlavný cieľ dovolenky sa mi zatiaľ darí úspešne plniť, pretože to prvé, prečo som vlastne prišiel teda na dovolenku, je flákať sa, alebo povedať ináč, oddychnúť si. A to sa celku darí, ale predsa len nesedím celý čas doma a snažím sa využiť čas trošku aj na to, aby som sa stretol s ľuďmi, s ktorými sa bežne možno stretnúť nemám. Idem teraz na návštevu k susedom, tak povedia, zo susednej farnosti Svätej rodiny, ktorá nie je takou úplne bežnou farnosťou. Pochválený bude Ježiš Kristus. Latte macchiato, café macchiato, corretto, lungo. Vieš čo, čo mi spravíš, to si dám. No dobre, tak spravíme si kapučino na rane, aký sa patrí kapučino piť. Každý poriadny človek, že Milan. Sedím si tu už po svätej omši, po vynikajúcich raňajkách. Vo farnosti Svätej rodiny, teda, ktorá nie je takou úplne obyčajnou farnosťou, spolu s Junom Vitekom, ktorý je môj dobrý priateľ a ktorému vďačím za strašne veľa vecí. A o tom budeme ešte hovoriť v ďalšom videu o povolaní, takže majte sa na čo tešiť. Ale teraz by som sa chcel hlavne spýtať na to, čo to vlastne tu nám majú. Teda je to nejaká tá obyčajná farnosť, či nie? Farnosť je to asi obyčajná. Myslím, že farnosť je vždycky len farnosť. Sme tu my ako oratoriáni. Tak ako to býva niekedy, že býva niektorým spoločenstvom zverená farnosť. A oratórium je taká vec, ktorá na Slovensku nikdy doteraz nebola a medzi zasveteným životom, teda rozličnými formami zasveteného života je taká špecifická, pretože má niečo zo svetských kňazov a to je to, že nemáme sľuby, nemáme žiadne reálne špeciálne zasvetenie, ktoré by vo forme sľubov sa prejavilo. To máme spoločné so svetskými kňazmi, ktoré žijeme vo svete, taký istý kňaz je ako diecézny. A zase máme niečo spoločné aj s tými reálnymi kňazmi, lebo žijeme v spoločenstve. A snažíme sa, teda to by mala byť tiež taká snaha, snažíme sa o horlivosť v duchovnosti, ktorá v tom sa to tiež čosi podobá tomu reálnemu kňazstvu. Takže, ako hovorí kardinál Newman, zakladateľ oratória v Birminghame v Anglicku, že oratóriáni sú takým mostom medzi reholníkmi a svetskými kňazmi. Čo sa tak najviac charakterizuje náš spôsob života je rodina. Rodina je model, podľa ktorého by sme mali žiť. Čo máme také podobné trošku s našimi bratmi benediktínmi je stabilita miesta. To svätý Filip Neri, zakladateľ oratoriánskeho života, odkúkal od nich, keďže ako mladík vyrastal na úpätí Monte Cassina, San Germano. A teda táto stabilita miesta vytvára práve tú rodinu, že tí, ktorí vstupujú do oratóriu, tak sú tam celý život, že tam aj zomru. Takže si to treba mať viac povolaní do oratória. Jednak. Takže čiastočne mnísi a čiastočne kňazi. To, čo fascinovalo svätého Filipa, vždycky boli práve mnížskí otcovia púšte. Teda ten ideál starca, ktorý sa stáva duchovným otcom a otcom duší. Ako povedal papež František, že svätý Filip bol kovotecom duší. Tak myslím, že sa to naučil v škole svätého Jana Kasiana. To je asi svetec, ktorému máme veľmi spoločné otec.
sa blíži obed. Teraz strávil som tu hodne dlhý čas, ale keď sa stretnú priatelia, tak majú vždy o čom rozprávať, takže takto väčšinou aj tu nám býva. Akurát Miro povedal, že ma zavezie, takže pôjdem autom, o to jednoduchšie. Späť doma. Keďže máme teraz úplne bežný pracovný týždeň, a hoci dneska je sobota, tak stále sú naši nejak tak rozlietaní, takže nemám ich tu nikdy pokope, lebo som chcel predstaviť rodičov aj sestru, ale zajtra bude jedna veľká rodinná oslava, takže ak sa bude dať, tak budete mať možnosť vidieť trošku viacej z našej rodiny zajtra. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite kliknúť na palec hore a ak ste tak ešte nerobili, kliknite na odber a zatiaľ sa majte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.